Tuto na mojej výstave sú vystavené určité moje výtvory. Kôrorezba, nie drevorezba, kôrorezba, samorasty, fotografie a prívesky alebo šperky by som nazval z čierneho orecha. Toto je čierny orech. Čierny orech. Keď som toto prvýkrát videl, tak bolo problematické dostať z toho tento obal. Prepílil som a vtedy som videl, že má určité tvary. Vymyslel som určitú technológiu. Do zveráku, keď som to zachytil, tak vtedy to prasklo. Lebo to je to veľmi tvrdé, krehké plast a s rukou a s ručnou pílou obyčajnou, lebo žiadna iná píla, ani lupienková, nebola vhodná, ale táto na oceľ a postupne, to samozrejme treba častejšie to robiť, prax treba, takže pomaličky sa to prepiluje a vytvoria sa, podľa toho, akého rezu som použil, sa vytvoria takéto rôzne tvary. Toto sa potom obrúsi celé, urobí sa povrchová úprava, toto už sú vyčistené, prevrtajú sa podľa toho, že ako chcem používať, či stoja to, leža to, za akú polohu bude mať. Pripravia sa krúžky medené a tieto krúžky sa osadia podľa toho, čo chcem, aké chcem, jednotlivé, dvojité. Teraz menej robím od detstva a postupne som sa vypracoval na takéto, že som dokázal zvládnuť technológiu a využiť neživý materiál. Fotografie, ktoré mám tak tie možno zaujímavé, nie bežné, každodenné, takže aj fotím. Tiež od detstva postupne som prechádzal na fotenie diapozitívov farebných, aj na 8 mm filmový celulódový film. 5 rokov zhruba sa zaoberám s fotením a so spracovaním na digitálnu techniku. Toto sú známi ľudia v minulosti v Šali. Tieto tri. Starší Šalani, čo sem došli a videli, každý pochopil podľa toho, čo je tam charakteristické, že o koho sa jedná. Tuto napríklad nemá oči, takže slepý, tašku, nie kabelku, poštárskú tašku a staré hodiny pôvodné, že opravoval staré hodinky Miška Báči. Starý poštár, čo v Šali bol v 70 rokoch, 80 zhruba zomrel, starý slepý poštár, ktorý dokázal opravovať staré pôvodné storočné hodiny, ktoré nedokázali ani súčasní hodinári. Takže Miška Báči, Petro. Ďalšia osoba, to je inžinier, projektant, ktorý naprojektoval most. Veľké problémy boli, potom z toho ochorel, ale stále v Šali chodil po ulici pekne vo fraku, s cylindrom, s palicou. Takže toto je zase Petro. Tak. Ďalší, to bol taký chudáčik, ale dobrý človek, ktorý celý rok v ušánke až po uši ledva videl. Mal palcát v ruke, zastavoval auta, riadil dopravu. To je tiež v 70 rokoch. Nosil so sebou sekeru v gumákoch a v teplých kabátoch aj v lete. Tak to bol šalský obracaj, tak ho volali, obracaj.